Ahoj milý pohybový priateľ, si majiteľ gymu, si tréner, si zodpovedný za aktivity v tvojej prevádzke, si zodpovedný za čísla, za predaj, za marketing. Je to pre teba téma, na ktorej sa podieľaš na poradách, riešiš to od rána do večera, ako predať, ako lepšie predať, kde je ten zákazník, noví klienti, kde sú, kde budú, prečo nie sú. Sú to ťažké otázky, ťažká téma, ale presne preto je tu platforma Activity Point, ktorá prostredníctvom svojej mapy zobrazuje miesta, kde je možné sa pohybovo vyžiť prostredníctvom pointov v mape, a jeden point v tej mape môže byť aj tvoj milý, zodpovedný pohybový priateľ. Poď na web www.activitypoint.xyz a tam je všetko dôkladne vysvetlené. Takže poď do mapy, milý pohybový priateľ. Pohybu zdar, všetko dobré, serus, ahoj, čau.